Všetkých vítam, ktorí sa umúvali na dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že síce momentálne vidíte 8, ale Peťo je odbehnutý, takže je prítomných 9 poslancov obecného zastupiteľstva. Čím konštatujem, že zastupiteľstvo je uznášania schopné a môžeme pristúpiť k rokovaniu. Mali by sme si pozrieť a schváliť program. Tým, že došlo ešte k niektorým zmenám v programe, ktoré sme si povedali v pondelok na poslaneckej porade a v zmysle predpisov pozvánka a program visí od rána pondelkového. Takže opätovná procedúra, pôvodný, pokiaľ teda chceme tie body, ktoré sme si povedali v pondelok večer, tak pôvodný neschválime a pristupujeme k druhému návrhu programu. Takže program máte pred sebou. Pôvodný, prosím, kto je za ten, ktorý nechceme. Národná komisia. Takže navrhujeme návrhovú komisiu ako Martinku Špaček-Vajsovú a za overateľov zápisnice Adama Takáča a Mateja Vehutu a za zapisovateľku Anetu Tanášiovú. Prosím, kto je za? 8. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa niekto? 5. Ten je neprítomný, že sa nedržal. Ja, tak som to zbehol. Bod B, návrh programu. Obecné zastupiteľstvo podľa paragrafu 12 odseku 5 zákonu o obecnom zriadení schvaľuje predložený návrh programu. Prosím, kto je za ten program, ktorý nechceme? Nikto, ďakujem. Kto je proti? 8, zdržal sa niekto? Ďakujem. Okay. Obecné zastupiteľstvo podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona o obecnom zriadení schvaľuje predložený zmenený návrh programu s vypustením bodu Správa o kontrolnej činnosti za rok 2023, ktorý navrhuje prerokovať na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva a doplnením bodu Zmluva o zriadení vecného bremena Pavol Macháč. Dovolím si teda k tomu ešte uviesť to, že sme si vlastne povedali, že finančná komisia, ktorá bude 13. marca, ešte raz prejde správu o kontrolnej činnosti za rok 2023 a právny zástupca OCP, ktorý má priniesť hotové materiály, priniesol vlastne dneska a na jeho žiadosť a prosbu som si dovolil do bodu 12, ktorý vlastne došlo k prečíslovaniu, doplniť zmluvu o zriadení vecného bremena s Pavlom Macháčom, ktorú tam bude dovysvetlím, keď budeme predkladať. Takže poprosím, kto je za tento nový návrh programu? 8, ďakujem. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Trojka a dvojka, kontrola plnenia uznesení aktuálneho finančného stavu obce. Materiály sú v štandardnej podobe doručené, platia, nič sa mi nevedelo, to bolo. Pán predosta, plnení uznesení, keď môžem poprosiť. V rámci plnenia uznesení môžem skonštatovať, že uznesenia sa priebežne plnia, takže sme v štádiu, kedy teda uznesenia plníme a všetko funguje tak. To je A čo sa týka aktuálneho finančného stavu, tak je to vidieť v tabulkách, taká pozitívna informácia, teda, že príjem z tých podielky daní na základe štatistických údajov vyzerá tak, že bude vlastne navýšený nejakých cca 200 000 eur na rok. Takže to je taká pozitívna informácia, čo sa týka stavu účtov k 26.2. Tam je celkový stav financií na účtov obecných 941 713,42 eur. Takže v rámci obecného úradu sme v stave, kedy si plníme všetky záväzky a zatiaľ všetko funguje tak, ako má.
Dali sme aktuálnejší stav, dotaz bol zvykom koniec predchádzajúceho mesiaca, ale je to rozdiel jedného mesiaca, tak si povedal, že bude ten stav, ktorému je Rozka schopná dať vyplnenú tabuľku, bude pre nás aktuálnejší a určite prinesie lepší obraz. Otázky? Takže môžem? Uznesenie číslo 12/2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie po A. Plnenie uznesení zo zasadnutí obecného zastupiteľstva, po B. Aktuálny finančný stav vyplývajúci z predložených dokumentov. Kto je prosím za? 8. Je niekto proti? Nie, ďakujem. Zdržal sa niekto? Nie, ďakujem. Je 18:07 a opätovne sa k nám pripojil pán poslanec Muso, takže teraz máme 9 prítomných poslancov. Bod 3 je správa o prevodoch nehnuteľného majetku obce Hviezdoslav v roku 2023. Pán hlavný kontrolor, ak môžem uviesť, nech sa páči. No, ďakujem veľmi pekne. Táto konkrétna kontrola bola teda uvedená aj v pláne kontrolnej činnosti na prvý polrok tohto roku 2024. A v tejto súvislosti teda povedzmiečku správe o prevodoch nehnuteľného majetku obce Hviezdoslav v roku 2023. V zmysle paragrafu 18f odseku 1 písmena I zákona o obecnom zriadení je hlavný kontrolór obce teda povinný vykonať za predchádzajúci kalendárny rok kontrolu prevodov nehnuteľného majetku obce, ktorého všeobecná hodnota majetku prevyšla 20 000 eur, a to do 60 dní od uplynutia kalendárneho roka. V zmysle uvedeného hlavný kontrolór obce Hviezdoslav vyžiadal 25. januára 2024 od dotknutých zamestnancov obecného úradu informáciu o prevodoch nehnuteľného majetku obce od 1.1.2023 do 31.12.2023 a nadobudnuté informácie overil z verejne dostupných zdrojov a interných zdrojov obce. Na základe zistení bola vypracovaná táto správa. Povinnou osobou bola teda obec Hviezdoslav, kód obce 501638. Predmetom kontroly bola teda správnosť nakladania s nehnuteľným majetkom obce, ktorého všeobecná hodnota majetku prevyšla 20 000 eur, a dodržiavanie zákonov, všeobecne záväzných nariadení obce a interných smerníc obce. Podkladmi na vypracovanie tejto kontroly boli teda na základe mojej výzvy dňa 1. februára 2024 predložené dátový súbor vo formáte Excel, ktorý teda pojednal o majetku a jeho prevodoch v roku 2023 a na základe dožiadania zaslaného 15. februára mi bolo zároveň 15. februára aj dorožovaný dátový súbor vo formáte PDF, ktorým bol znalecký posudok. Zistené skutočnosti. Z predložených podkladov, zverejnených informácií a z verejne dostupných zdrojov vyplynulo, že obec v roku 2023 vykonala jeden zmluvný prevod nehnuteľného majetku. V konkrétnom prípade išlo nadobúdanie do vlastníctva obce. Obec v roku 2023 nevykonala žiadne prevody nehnuteľného majetku, ktorého všeobecná hodnota majetku prevyšla 20 000 eur zo svojho majetku. V tomto prípade obec nadobudla do svojho vlastníctva pozemky. Zmluvná hodnota pozemkov bola stanovená súhrne na sumu 99 974,16 eur za pozemok registréra C, parcela číslo 332/1 o výmere 10 981 m², druh pozemku, ostatná plocha a pozemok parcela C, tiež registrácia 341/426 o výmere 671 m², druh pozemku, ostatná plocha. Zámer teda schválilo obecné zastupiteľstvo uznesenie číslo 5 z roku 2023 a následne bolo uznesenie na základe prerušenia konania zo dňa 17.4.2023 číslo B1405/2301 okresný úrad Dunajská Streda precizované uznesením číslo 43/2023. A katastrálny odbor následne navrhované vklady akceptoval a prevod zapísal. Z predloženého znaleckého posudku vyplynulo, že znalcom stanovená hodnota za obe parcely súhrne je vo výške 100 000 eur. Nadobudacia zmluvná hodnota bola stanovená vo výške 99 974,16 eur.
Z uvedeného vyplýva, že obec riadne preukázadovala hospodárnosť pri nakladaní s verejnými prostriedkami. Obec je pri zámeroch uzatvoriť zmluvu o nakladaní s nehnuteľným majetkom povinná disponovať súhlasom obecného zastupiteľstva v súlade so zásadami s nakladaním s majetkom obce a hlasovanie musí spĺňať procesné postupy v zmysle rokovacieho poriadku obce. Tieto zmluvy je následne obec povinná uzatvoriť do 3 mesiacov od takéhoto schválenia obecným zastupiteľstvom. Následne po uzatvorení týchto zmluv je povinná tieto zverejniť do 15 dní v centrálnom registri zmluv. Obec splnila všetky tieto podmienky. Správa zároveň obsahuje aj prelinkovanie na zverejnené dokumenty. Identifikované nedostatky. Zo zistených skutočností nevyplynuli žiadne nedostatky. Odporúčania. Nakoľko neboli identifikované žiadne nedostatky, nemôžu byť predložené žiadne odporúčania. Záverom teda je, obec Hviezdoslava v roku 2023 pri prevodoch nehnuteľného majetku obce, ktorého všeobecná hodnota majetku prevyšla 20 000 eur, postupovala v súlade s dotknutými právnymi predpismi a eviduje všetky informácie prehľadným a transparentným spôsobom. Neboli identifikované žiadne nedostatky a neboli predložené žiadne odporúčania v tomto smere. Zámežne. Ďakujem veľmi pekne. Chcem ešte povedať teda, že rovnaká povinnosť do 60 dní predložiť správu sa týka aj správu o kontrolnej činnosti. Táto zákonná povinnosť bola splnená. Ako sme študovali aj správnym oddelením vlastne správy hlavného kontrolóra, tie sa nezverejňujú pred vzatím na vedomie, takže v materiáloch, ktoré sú na stránke pre verejnosť, neboli tieto správy, pre študijné materiály pred poslaneckou poradou tam obe správy pre poslancov k dispozícii boli. Tým pádom teda konštatujem, že táto správa o nehnuteľnostiach bude po tom, keď ju schválime a vezmeme na vedomie, bude zverejnená na stránke aj pre verejnosť. Poprosím návrhovú komisiu. Tam je zákonná povinnosť, aby bola zverejnená. Tam je zákonná povinnosť, že musí byť. Áno, ale nemala byť zverejnená predtým, než sa vezme na vedomie. Po zavesíme, takto. Uznesenie číslo 13/2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavného kontrolóra o prevodoch nehnuteľného majetku obce Hviezdoslavov v roku 2023. Ďakujem. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Správa hlavného kontrolóra o prevodoch nehnuteľného majetku bola vzatá na vedomie. Aletka, poprosím vlastne zajtra, že tam vieme do týchto materiálov zverejniť. Bod číslo 4, odpočet práce poslancov, to sme si povedali, že ideme podľa abecedného poriadku, ak som správne doradil, poprosím pána inžiniera Karana. Ďakujem pekne za slovo. Tak, milí kolegovia, aj publikum, chcel by som do pár krátkými slovami zhodnotiť moju činnosť za uplynulý rok, ktorý bol už môjim 9. rokom pôsobenia ako poslanec v obecnom zastupiteľstve v Hviezdoslavove. A musím povedať, že počas tých 9 rokov táto obec prešla naozaj veľkým, ba priamo burlivým rozvojom. A ja som rád, že som mohol počas tých 9 rokov prispieť k tomu, aby ten rozvoj mal nejakú hlavu a petu. Takže ten minulý rok v princípe priniesol všeličo nového, ale čomu som sa teda venoval ja, tak bol som predseda finančnej komisie. Finančná komisia sa minulý rok stretla celkovo 7-krát a riešila VZDM pre stanovanie poplatkov v materskej škole, ekonomickú analýzu elokovaného pracoviska Eliášovce. Potom v druhej polovici roku sme riešili tvorbu programového rozpočtu a ten sa teda úspešne podarilo schváliť v decembri. Bol som predseda komisie na ochranu verejného záujmu, v rámci ktorej sme skontrolovali majetkové pomery a pána starostu Mareka Lackoviča. Bol som členom státnej komisie, ktorej som sa teda nevedel venovať úplne toľko, ako by som chcel, takže som tam nebol, ale na všetkých riadnych zasadnutiach som sa zúčastnil obecného zastupiteľstva. Potom mal som na starosti aj niektoré samostatné projekty,
ktoré vyplynuli jednak aj z potreby obce, ale aj z príležitostí, ktoré sme mali. A jednak som robil projekty fotovoltaických zariadení na budovách obecného úradu a materskej školy. Tam som vypracoval zámer, podklady, a spolupracoval som na žiadosti dotácie a zároveň som robil súčinnosť pri verejnom obstarávaní. Musím teda so sklamaním konštatovať, že sa to nepodarilo nakoniec, aj keď teda veľa práce tam bolo odvedené, ale tá výsledná firma proste to nedokázala zrealizovať do konca roka. Takže to je možno aj také ponaučenie, že nie každé verejné obstarávanie musí aj dobre skončiť. A potom som robil prípravu projektu rekonštrukcie verejného osvetlenia, to budeme vlastne riešiť dneska. Tam som postupoval od analýzy, potom spracovanie zámeru, dokumentácie, vypracovanie súťažných podkladov, súčinnosť s verejným obstarávateľom. A v princípe si myslím, že teda tento projekt, keďže tam nie je žiadny špeciálny taký deadline, tak ten by mal výsť. Okrem toho teda v princípe mám zodpovednosť, alebo teda nejakým spôsobom spolupracujem, keď sa rieši verejné osvetlenie v obci, takže toho tu je veľa. Neustále sa pridávajú ďalšie časti, takže sme riešili prebratie niektorých ulic, potom so súsekom údržby sme riešili nejaké výpadky a potom nejaké reklamácie alebo podnety do obyvateľov. Takže takto skrátke ja chcem poďakovať kolegom, hlavne poslancom, aj členom komisí, ktorých som pôsobil za ich nasadenie a osobitne by som rád poďakoval aj zamestnancom stavebného a obecného úradu, pretože vidím, že si svedomito sa venujú svojim funkciám a veľmi ich povzbudzujem, aby v tom nepoľavovali. Takže z mojej strany toľko ďakujem. Ďakujem pekne a okrem toho ešte vždycky zdvihneme telefón, aby sme sa dozvedeli niečo o všetkých energetických otázkach, aj v otázke vlastne obstarávania energií pre obec, takže aj v tomto si nám pomocní. Ja verím, že sa nám podarí vypraviť nejaký systém monitoringu v tomto roku, aby sme vedeli nejak efektívne sledovať proste aj výdavky, ale aj spotrebu energií. Ďakujem. Matej, poprosím teraz teba. Takže nadviažem a pokračujem na to, čo hovorili kolegovia predo mnou. Okrem toho teda, že som pôsobil ako poslanec obecného zastupiteľstva, bol som zvolený za predsedu komisie pre vzdelávania, za člena obecnej rady a za predsedu rady školy pri MŠ, čiže neviem odpočtovať len svoju prácu, ale aj prácu komisie, alebo teda rád, kde som predsedom. Ako poslanec som sa zúčastnil prakticky všetkých zastupiteľstiev, okrem jedného mimoriadneho, ktoré bolo v lete počas mojej už naplánovanej dovolenky, z ktorej teda už som neodchádzal. Ako predseda komisie pre vzdelávanie musím povedať, že tu mám skvelých členov, ktorí robia, čo môžu. Je tu prítomný aj Rudo Salčak, ktorý sa ku nám pridal, čiže všetko sú to vlastne ľudia z oboru školstva, teda vzdelávania ako takého. Takže verím, že aj tie odporúčania, ktoré dávame, majú hlavu a petu a nie sú robené od stola, ale podľa najlepšieho nášho vedomia a svedomia. Komisia vznikla v podstate v januári toho predchádzajúceho roku, nakoľko bola súčasťou komisie kultúry, športu a vzdelávania, nakoľko sme teda predpokladali, že vo vzdelávaní bude treba robiť možno niečo navyše a trošku viac, tak sme jednoducho sa rozhodli tieto komisie rozdeliť. Čo si myslím, že v konečnom dôsledku bol asi dobrý krok. Turizmus inokedy. No. Čiže zasadali sme počas roka 6x4 a zasadnutie boli riadne, 2x mimoriadne, za chvíľku sa dozvieme prečo.
Ďalší hostia, ktorí navštevovali naše zasadnutie, chcem pochváliť Vlada Kiršnera, ktorý bol, myslím, že na všetkých, aj ako nečlen, a pomáhal všade, kde sa dalo. Takisto Peťo Musil, Vrátko Šoka ako zodpovedný za externé financovanie pri riešení projektu, Marek Jecej a takisto Ferko Kavecký ako zastupujúci starosta. Čomu sa komisia venovala? Predovšetkým prípravám a procesom predchádzajúcim budúcej stavby novej ZŠ a témam týkajúcich sa materskej školy. Nebudem to teda všetko čítať, bude to zverejnené, je to tam napísané, čiže tých vecí, pri ktorých sme sedeli, bolo dosť a verím, že sa niektoré z toho aj dotiahnu do úplného konca, čo by bolo teda najlepšie pre všetkých. Čo sa týka rady školy, vypísal som aj členy radov školy aktuálnych, kde som teda bol nominovaný zriaďovateľom a teda vo voľbách septembrových som sa stal jej predsedom. Samozrejme som sa zúčastnil všetkých zasadnutí, ktoré boli. Odkedy som bol zvolený za predsedu, tak som vlastne organizoval 2 zasadnutia. A ku koncu roka, začiatkom vlastne tohto roka sme riešili aj výberové konanie na riaditeľa materskej školy, keďže sa nám konečne niekto prihlásil na tento post. Avšak všetko asi bude informované. Tento uchádzač bol neúspešný, ale využili sme ho práve pri plánovaní základnej školy. A čo sa týka témy zasadnutí rady školy, čiže tá hlavná téma asi prečo aj všetci radu školy vnímajú, je vznik delegovaného pracoviska v Eliášovciach a zápis a prijímanie detí do materskej školy a jednotlivé umiestnenie týchto detí do materskej školy. Tomu sme sa v podstate venovali aj pri tých 2 mimoriadnych zasadnutiach počas leta, keďže to situácia vyžadovala. Čo tam máme? A sme krátke zhrnutie, teda, že okrem zastupiteľstiev, okrem toho, teda, čo som povedal, teda okrem tých oficiálnych povinností som sa zúčastňoval stretnutí pri hľadaní možností pri zlepšení podmienok vzdelávania a športu, čiže nevenoval som sa len vzdelávaniu, ale teda tým, že ten okruh alebo oblasť, ktorej sa chcem venovať a ktorej som sa celé roky venoval, bol aj šport, čiže aj ako nečlen Komisie pre kultúru a šport som sa teda aspoň zo začiatku snažil chodiť na tieto stretnutia. Už ten druhý polrok mi to trošku nevychádzalo, za čo sa ospravedlňujem, ale verím, že to zasa bude z mojej strany lepšie. Podarilo sa nám presadiť výstavbu a vybavenie zázemia športovom areáli bez bariér, ktorá teda verím, že už podklad je a verím, že čoskoro už bude hotová. A teda chystáme ďalšie možnosti pre športovanie obyvateľov. Ja som si dal aj nejaké ciele, čo chceme zlepšiť, takže všetko je to vlastne o zlepšení či už materskej školy, miest materskej školy u nás v obci, zabezpečiť samozrejme miesto v základnej škole pre všetkých začínajúcich prvákov, možno zlepšiť tú informovanosť ľudí, aby nedochádzalo k niektorým nedorozumeniam tak ako v minulosti. Toľko z mojej strany, keď ktokoľvek čokoľvek bude mať potrebovať, som k dispozícii, či už odpovedať na otázky alebo pomôcť. Ďakujem. Ďakujem pekne, nielen za túto prezentáciu, ale aj za všetkú prácu, ktorú si vykonal. Dovolím si doplniť informáciu z dneška, keďže sme s Marekom Medzerom boli na základnej škole Žitavská za vedením školy spýtať sa, aké sú možné kapacity. Dozvedeli sme sa 2 správy, ani jedna nie je dobrá. Prvá nie je problém priestorovej kapacity, nie sú učitelia. Takže 1/3, ktorá by teoreticky mohla byť otvorená nemôže byť, nemajú pedagóga pre prvý ročník. Druhá správa je, keďže sa jedná o školu v Bratislavskom kraji, bola školským úradom určená ako spádová škola pre Miloslavov. Takže sme vyzvaní k tomu,
Ešte to zverejníme samozrejme aj s pozvánkou na dni otvorených dverí a možnosť elektronickej vypísania elektronickej prihlášky. Takže sú tu isté nádeje na to, že keby sa prijal pedagóg, tak sa zvýši možnosť počtu prijatých prvákov. Myslím, že 13. marca majú deň otvorených dverí, kde sa dá prísť, pozrieť si školu, porozprávať sa a vypísať teda tú prvotnú prihlášku a ďalej budeme pokračovať v informovaní. Ďakujem veľmi pekne. Ďalším odpúšte práci je Peťo Musel, nech sa neznáme. No, dobre, takže za mňa v podstate, čo sa týka vlastne takých tých základných zasadnutia obecného zastupiteľstva, podarilo sa mi vzhľadom k prvému roku zariadiť čas, aby vlastne som sa zúčastnil všetkých vrátane mimoriadnych. Tam samozrejme pri tých mimoriadnych som mal tú možnosť priamo ako zástupca starostu vyberať termín, takže tam priznávam, že to bolo jednoduchšie sa ich zúčastniť. Dobre, ďalej v podstate bol som členom, tak som stále, komisii pre územné plánovanie, výstavby a rozvoja. O tých aktivitách, všetkých činnostiach sme počuli minulý týždeň, alebo minulé zasadnutie od vlastne predsedu nášho starostu aktuálneho. Ďalej v podstate som som členom komisie na kontrolu verejného záujmu, to sme zase počuli od kolegu Karabu. Som členom rady školy, o aktivitách sme počuli od kolegu Levitu. Ako je dobré ísť chvíľu počkať. No, o obecnej rade tiež sme počuli, podarilo sa nám presne jedno ustanovujúce zasadnutie obecnej rady. Veríme, že sa to v ďalšom roku trošku rozbehne. Ďalej, vďaka zase Veroniky, jednomu slajdu som si ho požičal a aktívne som sa zúčastnil v podstate, myslím, že na takmer všetkých obecných podujatiach pre verejnosť z hľadiska vlastne účasti, či už v rámci nejakých drobných vecí, v rámci prípravy, respektíve aj počas samotných podujatí, či už to bol guláš, varené víno alebo nejaké podobné aktivity. Ďalšia spolupráca, taká dlhodobejšia, čo teda zabralo pomerne dosť času, bola spolupráca pri najmä veľkých projektoch obce, pri príprave verejných obstarávaní, ktoré vlastne sú v behu, respektíve v nejakých fázach predrealizačnej formy, či už je to základná škola, vybavenie kuchynie, strava pre škôlku, pri kanalizácii sme vlastne spolupracovali, vyjadrovali sa k pripomienkam, dokonca som bol aj na osobnom stretnutí, takzvané zisťovanie na mieste. Tomu radšej ďalšie informácie nebudeme podávať, nakoľko sme stále v očakávaní. Ďalej ako vlastne poverený poslanec funkciou zástupcu starostu obce, tak som sa zúčastňoval pravidelných stretnutí, každý vlastne týždeň, jedno stretnutie sme absolvovali so starostom, kde sme riešili vlastne také tie akutné problémy v rámci procesov. No a ku koncu roka som s veľkou radosťou funkciu zástupcu starostu obce prenechal prítomnému aktuálnemu starostovi obce Františkovi. No, dobre, takže vlastne zhrnutie, viac menej môžem to zhrnúť, že v rámci činnosti obce som sa snažil pomáhať v rámci každej aktivity, do ktorej bol ktokoľvek z kolegov zapojený a budem veľmi rád v tom pokračovať aj naďalej a verím, že budeme môcť prinášať aj vysoko pozitívne informácie. Ďakujem veľmi pekne. Pripomeniem, že teda po prvom vozidle s prednostným právom jazdy, ktoré zabezpečil Michal Lepý pre dobrovoľný hasičský zbor, tak pre nesplnený spolok Červeného kríža sa Petrovi podarilo zabezpečiť druhé vozidlo s prednostným právom jazdy, a to sanitku. Takže aj za to veľmi pekne ďakujem. Máme niečo od počtu práce, o ktorom teda myslím, že za všetkých ešte raz všetkým ďakujem.
Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 14/2024. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie odpočet práce poslancov obecného zastupiteľstva. Jan Karaba, MSC, MGR Matej Lehuta, RNZR Peter Musil, PHD. Ďakujem pekne. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Ďalším bodom je žiadosť o preplatenie dovolenky od bývalého starostu Mareka Lackoviča. Je v materiáli vlastne dôvodová správa je veľmi jednoduchá, keďže napísal komplexnú žiadosť, tak dôvodová správa znie jednou vetou. Zdôvodne v plnom rozsahu obsahuje samotná žiadosť, ktorá je prílohou tomuto bodu rokovania. Skôr by som to áno, vzhľadom na to, že sú to tieto materiály, sú tam tie sumy áno, sú žiadosti, ale už v návrhu uznesenia sú, je to počet 11 dní, ktoré si Marek nevyčerpal. Na to, aby mohli byť preplatené, musia byť splnené dve podmienky v zmysle toho, že zákon o právopodstatnenia platových pomerov starostov teda vyžaduje, aby náhradu platu za nevyčerpanú dovolenku možnosť starostovi poskytnúť, len ak nemohol vyčerpať dovolenku ani do konca budúceho kalendárneho roka, a o tom rozhodlo obecné zastupiteľstvo. Takže tým, že sa vzdal mandátu, do konca roku 2024 zvyšných 11 dní vyčerpať nemôže. A teda aj v jeho mene, aj v zmysle odvodovej správy a tohto bodu si dovolím požiadať zastupiteľstvo, aby sme teda schválili a umožnili mu preplatenie týchto 11 dní. Jedná sa vo finančnom vyjadrení, je to 2428 eur aj 10 centov brutto. Niekto má k tomuto bodu Ja myslím, že celkom ma prekvapilo, že teda sa nejedná o všetky dni dovolenky za celý rok, ako sa to u niektorých starostov deje, že reálne si tie dovolenkové dni odpočtoval. Takže to som chcel povedať, že naozaj tam je to fér. Že možno si vyčerpal aj nejaké dni dovolenky, keď aj pracoval, lebo tých naozaj dní mal málo, čo som neviem z minulého roka. A na druhej strane, aby náhodou ľudia nemali nejaký pocit, že toto je nejaký zlatý padák alebo niečo, nie je to proste na cent vyrátané podľa platu, čiže je to normálne podľa zákona, nič navyše tam nie je. Ďakujem pekne. Uznesenie číslo 15/2024. Obecné zastupiteľstvo po A. berie na vedomie informáciu o nevyčerpanej zostatkovej dovolenke bývalého starostu obce Mareka Lackoviča MBA s uvedením počtu dní 11, za ktoré sa má rozhodnutím poslancov zabezpečiť náhrada platu starostovi obce. Po B schvaľuje vyplatenie náhrady platu za nevyčerpanú dovolenku bývalému starostovi obce Marekovi Lackovičovi MBA v celkovom počte 11 dní, čo vo finančnom vyjadrení predstavuje sumu 2428 eur 10 centov brutto. Ďakujem pekne. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom je modernizácia verejného osvetlenia v centre obce. Bod gestoroval, pripravil a ako už v počte práce aj naznačil Janko, tento materiál je pomerne mohutný, lebo sú v tom projekt, zápisnica z verejného obstarávania, zápisnica z vyhodnotenia, ponuka víťazného a návrh zmluvy o dielo. Poprosím, Janko, nech sa ti páči. Je to tak, ja to maximálne skrátim. V princípe sa jedná o to, že ideme riešiť prvú z takých, by som bol viacerých etáp, ktoré súvisia s tým, že tu máme ešte staré vedenia, ktoré spôsobujú proste výpadky. To riešenie je v princípe jediné technicky realizovateľné je, že sa vymenia tie vedenia za nové, ktoré už výpadky spôsobovať nebudú.
Tým pádom sa musia urobiť aj viaceré všetké súvislosti, ale napríklad sa bude musieť ešte aj rekonštruovať rozvádzač na Českej ulici, čiže jedná sa vlastne o centrálnu časť obce, to je v podstate tá kľúčová etapa, pretože tu robí najväčšie problémy, kedykoľvek fúka, tak ste si mohli všimnúť, že proste skoro vždycky to nejakým spôsobom vypadne a to je kvôli tomu, lebo tie vedenia sa navzájom proste dotýkajú z času na čas. Takže mali sme na to aj v investičnom pláne obce nejakú alokáciu, tu sa podarilo, myslím si, že úspešne podbehnúť a je to na úrovni asi 1/2 toho, čo sa odhadovalo. Okrem toho sa bude, okrem tej výmene, tej kabeláže sa bude riešiť doplnenie viacerých svietidiel na základe aj analýzy od bezpečnostnej komisie. Takže vlastne všetky ulice, kde sú teraz svietidlá, že každé druhé, tak tam sa doplní osvetlenie, tým pádom sa vlastne zrovnomerní to osvetlenie na všetkých tých uliciach, že bavíme sa tu vlastne hlavne o Čerešniarke, Českej, Školskej ulici. A teda myslím si, že touto rekonštrukciou sa zabezpečí taký nejaký, by som povedal, dlhodobo technicky udržateľný stav. A budeme ešte musieť niečo s distribučkou rekonzultovať, ale chceli sme to robiť až na základe toho, že už máme vybraté hotoviteľa a budeme s ním vlastne to riešiť. Ponuka, môžem povedať, že poznám tú firmu, robili nám predtým aj nejaké štúdie, dlhodobo sa venujú verejnému osvetleniu, takže nemám dôvod predpokladať, že by tá spolupráca mohla nejako zlyhať. Zmluva je, myslím si, nastavená veľmi dobré, čo sa týka nás a v princípe na to, že to je pomerne aj malá zákazka, aspoň teda tie rozmery, ktoré tu bežne rokujeme, tak si myslím, že tam nebude problém nejak to odkontrolovať. Takže z mojej strany toľko, ak by ste nejaké otázky mali. Nemohol som sa zúčastniť porady, tak ak by ste sa teraz chceli spýtať, tak kľudne sa pýtajte. Nič, ja by som mal iba k tomu vlastne poznámku, že vlastne za bezpečnostnú komisiu som vďačný, že sa dalo do toho projektu aj tých 13 svietidiel, lebo už sme ich dlhšie identifikovali, už sme sa vlastne dlhšie o tom rozprávali spolu, že napríklad na tej Čerešniarke je tam tá znížená svetelnosť a že naozaj potrebujeme. A verím, že do ďalších rokov, verím, že možno budúci rok by sme sa vedeli vrhnúť do projektu osvetlenia celej Čerešniarky, lebo je to tam naozaj počas noci nebezpečné, tak je to hlavný ťah u nás v obci, takže verím, že do toho sa tiež pustíme potom následne. To je presne moja ambícia, aby sme tento rok minimálne spracovali projektovú dokumentáciu. Tam to už bude výrazne investičné a ročnejšie, lebo tam sa budeme sa kopať a stavať stĺpy, takže toto je taká pomerne jednoduchá záležitosť proti tomu. Ale ešte ďalšia etapa bude aj Podhaj, tam sa tiež by sme sa pozerali na to, tam to vymieňame takto. Takže do nejakých cca 2 rokov by sme mohli mať akože kompletne vyriešené tieto naše časti a v princípe by sa nemali Toto je taký nejaký náš investičný dlh podľa mňa voči obce, ktoré sme si už stanovili povedzme aj pred 5 rokmi, ale konečne sme sa vlastne popri tom všetkom do toho pustili a verím, že čo najskôr to vyriešime, aby sme sa mohli posunúť na ďalšie. Môžem sa spýtať? Prosím, čo pravdepodobne spôsobilo také nadhodnotenie predpokladané hodnoty zákazky? To nebola PHZ, Nie? To sme len alokovali v našom investičnom pláne. Takže to bolo ako keby vyslovene len čistý akože nejaký odhad toho, že koľko by to mohlo stáť, bez toho, aby sme mali vtedy nacenenie proste tej zákazky. Takže, a teda tie prostriedky boli vyčlenené na tú rozpočte a teraz sa vlastne uvoľní aká suma na iné? 25 000. Okay. Je to súľad aj s rozpočtom našich. Ďakujem vám pekne. Opätovne teda pozdvihujem hrúbku daného diela. Ďakujem. Ja by som povedal, že to pozdvihneme potom, keď to bude hotové. Potom si na to posvietime. 3 km kábla nezdvihneš. 3 km kábla nepozdvihnem.
Ďakujem, poprosím na novú komisiu. Uznesenie číslo 16/2024. Obecné zastupiteľstvo v súvislosti s uskutočnením verejným obstarávaním na zhotoviteľa zákazky s názvom Rekonštrukcia verejného osvetlenia v centrálnej časti obce Hviezdoslavov schvaľuje predloženú zmluvu o dielo na realizáciu zákazky s víťazným uchádzačom CEVO SRO Ambrova 35 83101 Bratislava a poveruje povereného zástupcu starostu obce, aby túto zmluvu uzavrel a podpísal. Ďakujem pekne, kto je prosím za? 9, je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom, ktorý spracovala Zdenka Danielová a spolu so mnou si ho dovolím predstaviť. Uvediem to možno trošku smutnou, teda v Lani nás opustil opäť jeden zo starších obyvateľov tejto obce z pôvodných rodín u starou Sandíkov, to bola pani Hrančová. A naozaj náš cintorín je malý a počet hrobových miest je veľmi nízky do budúcna, takže podľa toho, ako rozčasne by sa pristupovalo vlastne k umiestneniu hrobových, je tam 10 až 15 voľných hrobových miest. Preto je návrh aj vzhľadom na to, že počet kremácií sa zvyšuje, umiestniť na náš cintorín údnovú stenu, alebo teda kolumbáriu, ktoré má kapacitu 20 údnových miest, konkrétne 16 dvojúdnových a 4 štvorúdnových kopkách. Videli ste na obrázku, jak teda stena vyzerá to kombinácia čierneho z mramoru s bielým ako popisovou doskou na jednotlivé hrobové miesta alebo teda kopky. Celková výška ponuky, jedná sa o modul, ktorý sa ponúka pre samosprávy. Sú riešenia, toto je jedno unifikované riešenie, viacero pohľadníctiev a samospráv vlastne riešilo budovanie údnových stien separátne s vlastným projektom. Takže toto je unifikovaný projekt, ktorý sa dá dostavovať a vytvorí nejaký ucelený estetický celok a je samozrejme teda vykalkulovaný pre samosprávy tak, aby celková výška tohto diela bola 9899,24 centov eura bez DPH. Myslím si, že táto investícia aj vzhľadom na počet obyvateľov tejto obce a hoci jej veková štruktúra nevyzerá momentálne tak hrozivo, ako sme si mohli myslieť, je tu niekoľko starších občanov na jednej strane, na druhej strane tým, že mnoho rodín prichádza sem, tak už sme sa stretli asi s viacerými požiadavkami, že možno treba počítať s hrobovým miestom aj pre rodičov, ktorí si buď sem privedú, alebo by vlastne chceli uložiť ich urnu vzhľadom na vzdelosť a starostlivosť, ktorú by s týmto mali. Takže táto investícia je podľa mňa účelná a zdôvodniteľná. Niekto niečo, otázky? Nech sa páči. Jakým spôsobom prebehol ten proces obstarávania? Máme tu presne jednu ponuku. Pokladám, že sa asi oslovili viacerí. Proces obstarávania prebehol prieskumom takým štýlom, že sme sa pokúsili v rámci nejakých informačných mailov na túto tematiku a nejakým spôsobom sme sa stále dopracovávali k tej istej spoločnosti, ktorá je tam vlastne na tom papieri. To znamená, že sme nejakým spôsobom došli k tomu, akoby všetky tie ostatné spoločnosti, ktoré ponúkajú tie steny, akoby to boli stále v nejakej subdodávke tejto spoločnosti. Takže vlastne vrátili sme sa teda k tejto jednej ponuke a preto sme neoslovovali akoby ďalšie spoločnosti s tým, že vlastne tu je ešte ten benefit, že v rámci tejto cenovej ponuky tá spoločnosť bude aktualizovať aj súčasné VZN-ko v rámci ako cintorína týchto záležitostí. A teda spravili sme to, aby sme tú cenu nenavyšovali, keďže stále sme sa
pracovali v tej spoločnosti, takže preto je tam táto jedna cenová ponuka. Čiže to už je akože výsledkom nejaká. Výsledkom akože všetko je to... Aj dopytovania sa po samosprávach, či majú nejakú skúsenosť s niekým, kto by ponúkal, tak odpoveď bola, že vlastne riešili to sami s nejakým budovaním, alebo sme sa stále dopracovali k tejto spoločnosti. Takže nám z toho celého nejakého takého nášho prieskumu vyšlo, ako by sme odhalili nejakú dieru na trhu, som povedal potichučky, že stále tá istá firma im bola nejakým takým úplným základným dodávateľom tej steny. Takže ktorékoľvek iné, ktoré máme v ponuke, by boli len vlastne ako kvázi hlavný, ale toto by bola subdodávka. A cena by bola vyššia. OK, dík. By som chcel možno navrhnúť troška zmenu toho uznesenia, lebo tam nesedí, že je to že výstavbu na celkovej výške, to by malo byť asi, že v cene do maximálneho finančného limitu. Tak by som to asi navrhol upraviť, že to nie je celkovej výške. Ako? Výška. Hej, tá výška by mala... Centimetrov v tomto Mohol by to elokovať, že to je proste iná výška. Áno. Výška je 203 cm. Takže Bez striežky. V celkovej sume. v celkovej sume dáme to? V celkovej sume. Dajme tam, že maximálne 9 900 eur. OK. Dobre, môžem? Nech sa páči, už nikto, hej? Nech sa páči návrh komisie. Uznesenie číslo 17/2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje výstavbu kolumbária v roku 2024 na cintoríne v obce Hviezdoslavov na parcele číslo 145 v celkovej sume maximálne 9 899,24 eur bez DPH za účelom zvýšenia počtu hrobových miest. Kto je prosím za? 9. Ďakujem. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nikto. Ďakujem vám pekne, uznesenie bolo prijaté. Bod číslo 8 som spracoval ako predseda komisie výstavby územného plánovania a rozvoja ja. Jedná sa vlastne o to, že od zmien a doplnkov číslo 7 stále na obec prichádzajú nejaké podnety, jednak na budovanie verejnoprospešných nejakých riešení, jednak so žiadosťami na zaradenie pozemkov do územného plánu. Základnou motiváciou, tak ako sme uvedené v dôvodovej správe, tento proces sme už vlastne odpovedali v mene obce, že bude pravdepodobne otvorený v 2., 3., neskôr 4. kvartáli minulého roku. Tieto odpovede chodili zostavené komisie, po dohode vlastne s vedením obce obec odosielala tieto listy. Vlastne sme na konci 1. kvartálu tohto roku, ale základným momentom je skutočnosť, že od 1.4. platí nový stavebný zákon, ktorý významne upravuje zásady územného plánovania a mení ich vlastne spôsobom takým, že nie je jasné, ako treba postupovať. Keďže dlhší čas pracujeme na nejakých víziách koncepcie rozvoja obce, logickom zabezpečení bezpečnej dopravy, služieb pre obyvateľov a nových trasách komunikačných, keďže vidíme, že niektoré ulice sú už kapacitne nedostatočné a bezpečnostné koridory treba stanoviť v územných plánoch na novo, tak sme sa na komisii rozhodli odporučiť, že je vhodný čas proces začať. Týmto uznesením vlastne zabezpečíme, že začína proces otvorenia zmien a doplnkov, všetky diskusie s verejnosťou, predstavenie, komunikácia zástupcov obce, stavebnej komisie so všetkými žiadateľmi o zaradenie do územného plánu bude ešte prebiehať.
ale týmto uznesením to otvárame pred 1.4. a postupujeme podľa predpisov, ktoré sú aktuálne platné. Myslím si, že sme o tom rozprávali často a nebolo to jednoduché rozhodnutie, ale práve tento moment tej zmeny legislatívy do vôd a postupov, ktoré sú, myslím si, že nejasné aj ďalším orgánom, ktoré sú zodpovedné za územné plánovanie podľa nového stavebného zákona, tak sme pristúpili k tomuto návrhu. Otázočky. Dôvodová správa má 8 strán, čiže raz, 2, 3, 4 strany, plus nejaké nážrty, takže to všetko, čo potrebujeme, verejnoprospešné stavby, indikátory sídelného prostredia, aké služby, plus stanovisko komisie. Budeme sa snažiť naplňať tieto potreby v ďalšej negociácii a v rokovaní so žiadateľmi a hľadať miesta, kde sa tieto veci budú môcť umiestniť. Samozrejme, chceme ešte v plnej miere využiť potenciál skromnej rozlohy pozemkov, ktoré patria do správy Slovenského pozemkového fondu, ale pokiaľ na ne obec dokáže v územnom pláne naplánovať verejné prospešné aktivity, ako sú teda športoviská a iné služby, tak by sme mali mať v zmysle zákona pomerne značnú šancu získať tieto pozemky a vybudovať tam dôstojné a počtu obyvateľov zodpovedajúce prostriedky, rovnako v otázke školstva. Zatiaľ sme tam zadefinovali aj možnosť nejakého účelového nájomného bývania, kde vlastne vieme, že limitácia počtu pedagógov, ktorí prichádzajú, a jedným zo základných základiel pre mladých začínajúcich pedagógov je práve poskytnutie ako benefitus možnosti ubytovania, tak chceme ísť možno touto cestou, samozrejme, kam nás pustí rozpočet. Otázočky. Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 18/2024. Obecné zastupiteľstvo po preskúmaní schváleného územného plánu obce Hviezdoslavov v súlade s paragrafom 30 odsek 1 a odsek 4 zákona číslo 50/1976 zbierky o územnom plánovaní a stavebnom poriadku v znení noviel stavebný zákon. Po A. Schvaľuje začatie procesu obstarania územného plánu obce Hviezdoslavov, zmeny a doplnky číslo 8. Po B. Poveruje povereného zástupcu starostu obce vykonať všetky potrebné úkony súvisiace so začatím procesu obstarávania územný plán obce Hviezdoslavov, zmeny a doplnky číslo 8 v zmysle tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Kto je prosím za? 9. Ďakujem. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nikto. Ďakujem veľmi pekne. Uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom je voľba člena bezpečnostnej komisie. Nech sa ti páči, Alanko. Iba v skratke, týmto dávam návrh na zvolenie Kristiana Molnára do našej komisie, ako som v podstate na porade hovoril, je to človek, ktorý sa tejto veci a hlavne bezpečnosti venuje už, čo ja si nepamätám, od roku 2016, už vlastne vtedy založil prvé susedské hliadky pri prvých problémoch, kde sme tu mali problémy s krádežami aut a vlámaniami. Vtedy to vlastne vďaka aj jeho iniciatíve ustúpilo tým, že on spolupracuje pracuje pre políciu Slovenskej republiky, tak vie a je v kontakte aj s kolegami z obvodného oddelenia v Šamoríne, že pomáha na vlastne vyriešení nejakých tých trestných skutkov. Bol vlastne na bezpečnostnej komisii, ktorá sa konala v januári, a vtedy vlastne prejavil záujem, že by mal záujem vlastne vstúpiť do tejto komisie, aby mohol aj vlastne takýmto spôsobom nielen odovzdávať, ale aj prijímať informácie a v podstate pomáhať aj vlastne nejakej tej osvete. Ako hovorím, je to človek, ktorý sa v tejto bezpečnosti aj
práci pre obec už venuje dlhšiu dobu, preto ja to pokladám za veľmi dobrého a schopného človeka do tejto komisie. Ďakujem veľmi pekne. Ja si dovolím ešte touto cestou chceli vôbec poďakovať za tie roky, ktoré sa obetoval vo vlastnom voľnom čase z vlastných prostriedkov. Takže jeho začlenie do bezpečnostnej komisie považujem určite za prínos pre celú komisiu a obyvateľov obce. Vyznám sa asi dvakrát v noci, keď som sa niečo podozrivého sa mi zdalo, že niekto pozerá, tak to boli práve členovia susedských riadov, ktorí tiež pozerali, čo sa deje. Týmto ďakujem všetkým, ktorí svoju nespávosť teda kompenzujú dozorom nad bezpečnosťou obce a pokiaľ to nie je to ich obetavosť. Čím ďakujem ešte raz. Ešte niekto? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 19/2024. Obecné zastupiteľstvo volí za nového člena Bezpečnostnej komisie inžiniera Kristiána Molnára. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem veľmi pekne. Uznesenie bolo prijaté a Kris bol sa stal členom Bezpečnostnej komisie. Body 10, 11. Tieto materiály sme mali na porade, boli prediskutované aj na komisii, takže si to veľmi stručne iba prebehnúť. Rodinné bývanie je vlastne tá lokalita vedľa hviezdneho bývania na ľavej strane. Ide o zriadenie vecného bremena, tak ako je definované v zmluve. Stanovisko komisie je pripojené a je tam aj stanovisko právneho zástupcu, ktorý na záver z predpokladanej zmluvy nehrozia obci významné riziká, konštatuje okrem teda ďalšieho popisu zmluvného vzťahu. Keďže toto sme prebrali, dovolím si, máte niekto niečo? Nie. Poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 20/2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženú zmluvu o zriadení vecného bremena so spoločnosťou Rodinné bývanie SRO Komárňanská 1734/69 82105 Bratislava, mestská časť Ružinov ako oprávneným z vecného bremena. Ďakujem pekne. Kto je za? 9. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Nie. Ďakujem pekne, uznesenie bolo prijaté. Bodom 11 je trojica zmluv. Jedna je vlastne právo prístupu, zastupuje investor pre distribučku, elektriku a vodárenskú spoločnosť. Preto je táto trojica zmluvy sa posudzuje vlastne vecné bremeno. Je to lokalita Falcon Corporation, čo je oproti Bile ten roh na pravej strane pri ceste. Komisia odporúčila aj právny zástupca v rovnakom znení. Nevidím potrebu niečo podrobnejšie, keď sme to prebrali. Má niekto otázočku? Nie. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 21/2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje po A. Predloženú zmluvu o zriadení vecného bremena so spoločnosťou Falcon Corporation SRO Ružová dolina 10 82109 Bratislava ako žiadateľom a spoločnosťou Západoslovenská distribučná AS Čulenová 6 816 47 Bratislava ako oprávneným z vecného bremena. Po B. Predloženú zmluvu o zriadení vecného bremena so spoločnosťou Falcon Corporation SRO Ružová dolina 10 82109 Bratislava ako investorom a spoločnosťou Západoslovenská vodárenská spoločnosť akciová spoločnosť Nábrežie za hydrocentrálou 4 94960 Nitra ako oprávneným z vecného bremena.
Po C. Predloženú zmluvu o zriadení vecného bremena so spoločnosťou Falcon Corporation SRO Ružová dolina 10 82109 Bratislava ako oprávneným z vecného bremena. Ďakujem pekne. Kto je za? 9. Ďakujem. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem veľmi pekne. Bod číslo 12 v novom poradí je zmluva s pánom Macháčom. Tak, ako je vlastne na titulke znázornená situácia, jedná sa o nápoj budúcej cesty na ulici Jána Matúšku. Siete tam v tomto okamihu sa neriešia, je to 73 metrov štvorcových tohto pozemku, teda o nápoj cez súčasnému telesu cesty z jeho parcely alebo umožnenie príjazdu a napojenie na túto časť. Peťorec, ktorý toto dneska priniesol, sa ospravedlňuje, že to nestihol skôr. Priniesol aj stanovisko právneho zástupcu, v ktorom konštatuje, že z predmetnej zmluvy nehrozia obci významné rizika. A ako dôvodová správa, je to štandardná ústava, ktorú právne oddelenie pozorovalo sú to tie zmluvy, ktoré vlastne používame na zriadenie vecného bremena za účelom 43 metrov krát 12 eur. Za vec, ktorá je v prítomnom pláne a príde nám teda nejakých 500 eur. Otázočky. Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Uznesenie číslo 22/2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predloženú zmluvu o zriadení vecného bremena s Pavlom Macháčom, trvalé bytom Dunajská 369/2, 92901 Dunajská Streda ako oprávneným z vecného bremena. Ďakujem. Kto je prosím za? 9. Je niekto proti? Nie. Zdržal sa niekto? Nie. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem veľmi pekne. Bod číslo 13. Jedná sa o žiadosť spoločnosti Paketa, keďže viacerí využívajúci služby doručovateľské tohto kiosku sme sa dostali k tomu, že ja za posledný mesiac som dvakrát vo výdajnom mieste Paketa rozličný tovar veľká paka, čo už je dosť veľká obľúka. Ani štvrtok kapacitné nestíhanie sa predtým doručovalo, takže táto naša stena sa v Pakete ukazuje ako stále vyťažená a preto nás požiadala o zdvojnásobnenie modulu. Je to žiadosť o to, aby sme vlastne z toho konca parkoviska ju presunuli vedľa Alzaboxu po pravej strane, jak je vo vizualizácii znázornené. Je to zábor 5,23 metra. Zmluva, ktorá bola uzavretá na istú sumu, tak sme si povedali, že skúsime nie na dvojnásobok tej sumy, ale trojnásobok skoro. Výška bola prijatá vlastne bez problému. Len pri analýze dneska vlastne sme dospeli k tomu, že sa jedná o nakladanie s nehnuteľným majetkom obce. Takže tak, ako to bolo pôvodne navrhnuté, že sa rovno predloží zmluva, sme vlastne s právnym oddelím dospeli k tomu, že sa jedná o postup, kedy je nutné vlastne buď si dať vypracovať znalecký posudok a prenajať danú plochu za znalecký posudok. Po kontaktovaní okolitých obcí sme vlastne všade prišli na to, že tam sa to berie ako služba občanom, je to schvaľované za pomerne nízku odmenu, takže v širokom okolí sme víťazi v nájomnom, ale je to potrebné ako službu občanom priniesť ako nájomná zmluva z dôvodu hodných osobitného zreteľa. Preto prosím, aby sme dneska schválili zámer prenájmu verejného priestranstva z dôvodu hodných osobitného zreteľa. Dôvod, vlastne tento zámer bude vysieť predpísanú dobu 15 dní na úradnej tabuli a pokiaľ teda neprídu nejaké relevantné pripomienky alebo nejaké iné protinávrhy, že by teda niekto iný chcel si prenajať danú plochu za podstatne lepších podmienok,
tak môžeme pristúpiť na ďalšom plánovanom zastupiteľstve k schváleniu zmluvy. Toto neplatí. Ten návrh uznesenia, čo máme týchto nových podporov, že? V nových. Uznesenie je v poriadku, ale v programe je nájomná zmluva. A je tam zámer, takže je to Pomočka zámer. Pomočka zámer. Ja som ti čítal na začiatok, vieš. Áno, dneska sme to síce hovorili, že schvále zámer. Dobre. Nech sa páči na ňom. A musí byť trojpätinová väčšina, aby sme schválili osobitný zámer. Dôvod održiť osobitného zreteľa. Uvidíme v decembri. Nájdeme nové miesto na ďalšiu veľkú stenu. Ešte stále môžeme mať GLS-ko. Takže môžeme si pridať ďalšiu. Nie, ďakujem. Balíkobok Slovenskej pošty. Ešte pilulku. Z čiernych Môžeme humorov, mať keď bude málo miest v Kolumbáriu, tak využijeme. Len musíš vyzvihnúť zásiahnuť do toho. Áno, inak to vráti späť na stav. Tak. Toto povie. Poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 23/2024. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenajať verejné priestranstvo, časť pozemku parcely číslo 126/1 v rozsahu 5,23 m2 na dobu neurčitú spoločnosti Paketa Slovakia SRO IČO 48136999 sídlom Kopčianska 3338/28A 85101 Bratislava z dôvodov hodných osobitného zreteľa. Ďakujem pekne, kto je prosím za. 9, čím sme dosiahli trojpätinovú väčšinu. Je niekto proti? Nie, zdržal sa niekto? Nie, ďakujem. 7. A múdrej knižky na vedenie zastupiteľstva. Bod 14. Rôzne. Áno, chcem. Nech sa páči. Navrhujem dnešnej prekladskej opcie. Áno, poprosím zapísať. Tento chodník do Podhája by som vysokú údržbu dal vyspraviť, pretože toto už neakceptuje náš dodávateľ v rámci reklamácie určite, lebo to bolo doslova pretlačené tými majiteľmi tých pozemkov, tak buď sa s nimi dohodnú, že to spravia oni, čo bude ako na dlho, alebo úsek údržby, lebo je tam asi 10 miest takých depresí, ktoré sa dajú vybrať a proste len podsypať a znova. Takže keby sa to dalo akože nejak, asi nás to veľa nestálo, ale ten efekt môže byť ako veľmi pekný, lebo tí, čo tam chodia proste dennodenne, tak si myslím, že sú to všimnú. Od Veroniky na Podháj, ne? Áno, áno. Čím prítomná údržba si to nielenže zapísať, ale aj do programu. Ďalej, niečo rôzneho. A ešte druhá vec. Nebolo by teda zlé, keď sa bude myslieť na rekonštrukciu týchto, alebo vysprávanie opravu komunikácií, tak táto Arková ulica doslova zničila tá prvá časť kvôli tomu vodozádržného parku, že by sme na to mysleli v rámci ďalších takýchto našich právnych zámerov. Áno, chcem povedať jednu vec, vlastne musíme si povedať termín, kto sa chce zúčastniť rokovania na tému čistenia odpadových vôd a kanalizácia, lebo práve si myslím, že sme v živom režime toho, že vnútornosť na školsku a rozťahnutia nejakých sietí, nebudem hovoriť v otázke vody a kanalizácie nič viac, pretože sa to neosvedčilo, aby sme čokoľvek v tejto veci rozprávali, nie je niečo podpísané a hotové.
ale stále pevne veríme, že budeme riešiť opravu ciest po položení inžinierských sietí, ale v každom prípade zatiaľ, čím pozdravujem istú pani, ktorá samozrejme píše na obecný mail pripomienky, že zatiaľ opravy niektorých diam boli riešené svojpomocne úsekom údržby, materiálom, ktorý nie je kompaktný práve z dôvodu, že sa predpokladá s ďalšou prácou na ceste, ale je dostatočne pružný, aby jamu znížil, nie vyrovnal a bol schopný vlastne za pomerne drobnú cenu, citujem, že jamy umožňujú, potešujú obyvateľov práve preto, že znižujú rýchlosť, áno, bezpečnosť je aj našim cieľom. No. Tým pádom vlastne Jano mi pripomenul jeden bod, ktorý som chcel, že povedal. Je to vlastne v rámci, čo nám z parku, vlastne firme, ktorá realizuje výstavbu parku ukradli žabu. Že sme objavili miesto, odkiaľ by mohli záujemci o takéto služby v našej obci chodiť, a to je po Čerešniarke, čiže my nemáme kamery na Čerešniarke a preto na rohu Hlavnej a Čerešniarke by bolo dobre dať aspoň 2 kamery, lebo máme to na vlakovej stanici, máme tuto pri obecnom úrade a pri Podháji a cintoríne, ale tuto vlastne títo zlodeji prišli po Čerešniarke, prišli k úradu a vyhli sa tým pádom skoro všetkým kamerám. Čím si vlastne týmto konkretizovaním žiadam o poverenie urýchlene zabezpečiť kamery na tento. Asi tak. Hej. Už sme sa to rozprávali s Patrikom Zajndrošom, takže hovoril, že... Áno, sme predpripravení, ale vlastne... Je tam predpríprava, nepotrebujeme nič iné realizovať tam, len montovanie. Len ich tam umiestniť. Áno, čiže nie je to nič v oblasti tisícok alebo stoviek, že je to naozaj rýchle, jednoduché riešenie. Áno. Ja potom ešte za seba by som. Jasné. Tiež, čo sme sa bavili, tak vlastne hviezdne bývanie, tie odpadkové koše pre psíčkarov, lebo tam vlastne teraz otvorili celú tú strednú vetvu a de facto teraz si tam všetci už tie kontajnery zamrežovávajú, takže tie sáčočky tam by sa mali kde házať, takže tam aspoň nejaké 3-4 kusy na S jedinou prosbou vlastne pre nás ideme chystať ak bude niečo treba, na výzvu Koch jednota, kde mestský mobilár v súčasnosti to je jeden z tých projektov, ktoré chce predložiť obec. Takže áno, vieme tam dať jeden kôš zatiaľ, ktorý je ešte v zásobách údržby, ale niečo konceptnejšie bude súčasťou toho mestského mobiliára, toho projektu, ktorý chceme predložiť v rámci grantového systému. Pokiaľ nie, samozrejme sa k tomu vrátime a umiestnime tam koše po inejšom počte. Ja ešte mám posledný bod. Jak si vlastne spomínal tie jamy v cestách a tak, či máme v podstate nejaký plán na tento mesiac, kedy už naozaj napríklad, veď vidíš vlastne, aká je cesta pri Hájovni, že je naozaj vo veľmi, veľmi zlom stave, Česká Deto a aj vlastne iné cesty. Čerešniarka už naozaj začína tiež dosluhovať. Povedzte doplniť, čo sa týka ulici pri Hájovni, tak mám dobrú informáciu, tak takáto veľa rýchla oprava tých výtokov prebehne zajtra. To bude vlastne svojpomocne. Svojpomocne kvôli tomu, lebo proste na tej ulici, ak mám dobrú informáciu, tak tam sa chystá robiť aj nejaké sondy. Áno, viem. Z dôvodu nejakých 8 kusov sond, aby sme zistili, aká je podkladová vrstva tej vozovky. Z dôvodu, že vlastne sa tam plánuje vybudovať komunikácia až ku základnej škole budúcej. Takže nechceme ísť s tým štýlom, že budeme to opraviť a potom podľa. Takže materiál majú chalani nakúpený, takže sa na to chystajú, predpokladám, že budú zajtrajšieho dňa.
Ono v podstate bola skôr moja otázka mierená na to, že presne na to, že v podstate nemá význam cestu pri hájovni opravovať za nejaké ťažké peniaze, keď vieme, že v dohľadnej dobe tam budú vlastne zásahy do toho telesa, ale skôr je otázka vlastne na iné komunikácie v obci, kde vieme, že nebude výstavba, napríklad tá čerešniarka. Moja otázka sa dotkne znova záhrad, teda ulic, ktoré sú nie v našich rukách, ale teda viem, že nejaké zásahy pozitívne sme robili. Áno, dobre. Moja otázka znie konkrétne na križovatka Levandulova-Pažitková. Či je nejakým spôsobom možné túto časť, je to, ja neviem, možno 5x5 metra, upraviť, lebo tam reálne, akože ako náhle prší, tam je vyslovene bazén vody. V križovatke, keď mrzne, tak akože je to kompletne celé zamrznuté. Keď už sa robili veci teda pri nájazde do záhrad, a celá tá, alebo teda, tá súbežná zostanec bol. No jasné, ale tak to nebolo v našej režii. To riešil developer. OK, ak je to v súkromných rukách, vieme možno vymyslieť nejaký participatívny projekt na to, že by možno opäť zabezpečila nejaký materiál. Len otázka je, že keď by sme zabezpečili materiál, tak aké kvalite sa to urobí, keď to urobia sa vo svojom K tomu si dovolím zacitovať jeden veľmi nepríjemný paragraf. Obec nie je oprávnená investovať akékoľvek prostriedky do cudzieho majetku. To je striktný zákon a dovolím si upozorniť, že dobre, nepoviem to, čo som mal na jazyku. Po ukončení komunikácie s okresnou prokuratúrou Dunajská Streda, ktorá má neustále dopyty a koná na podnety konkrétnych ľudí, tak do týždňa maximálne 2 prichádza ďalšia žiadosť o doplnenie informácií. Takže ja by som bol veľmi striktný a toto zjavné a verejne dokumentované porušenie zákona by som k nemu nepristúpil. Budem samozrejme apelovať na vlastníka daných nehnuteľností, aby vykonal veci tak, aby zabezpečil bezpečnosť. Prípadne aj participatívnou formou. Alebo participatívnou. Pokiaľ je tá vôľa občanov, tak mu to môžeme pomôcť. Áno. Tak keď je vôľa tých občanov, tak možno to bude náchylnejší na to, že proste sa s nimi stretne a zabezpečí materiál. A tam ešte v rýchlosti sa vrátim k tej čerešňarke, tak vlastne treba myslieť aj na to, že ak sú tam nejaké výtlky, tak tiež len lokálne, pretože je v telesa komunikácie čerešňarke je plánovaná výtlaková kanalizácia, takže... Preto napríklad hovorím, že alternatívou by bol napríklad ten fúkaný asfalt. Že nie je to drahé, je to lacné a... Pokiaľ si sadneme k tomu, že bude to cena znesiteľná, tak fúkaný asfalt je asi možno. Viem, že ja by som mal skúsenosti. Je to vec, ktorá vydrží rok. Nevydrží to úplne. Tak vydrží to rok. Vydrží to tú bežnú sezónu, možno by to... Zamyslíme sa nad tým scenovou ponukou, koľko by tie najzávažnejšie komunikácie, najvyťaženejšie asi stáli a potom sa k tomu vráťme a zhodnotíme to, ako to je. Ten nahrievaný a žabovaný asfalt zabezpečuje vyplnenie jamy a nutnosť vodiča spomaliť. Ja si myslím, že nič lepšie nemôžeme mať na čerešňarke, by som s tým obhádzal celú onú cestu. Niečo ďalšie. By som dal aj kreatívne prekážky. Ďakujem. Prídeme k diskusia. Čo sme ešte neprebrali? Sme to stihli bolo. Áno, takže pokiaľ sme mali to s poslancom, tak sa vypáči. Ja mám len otázku, ako je to vlastne s dokončením toho našeho vodozádržného parku a do obrubníka, slavného chodníka, lebo máme tu zase nejako stojí. Pozeral som na stránky, ale nedopadol som sa termínu. Nedopadol si sa, pretože prichádza od pondelka
stavebný dozor AD1, ktorý to bude hrať. Keďže bol na začiatku projektu a AD2 odpoveď znela, je potrebné doplniť asfalt, zarezať ho a zaliať. A že teda dodávajúce obalovne nefungujú, znela odpoveď na naše dotazy. Od pondelka budú odpovedať stavebnému dozoru, ktorý zavolá do obalovne a zistí obalovňu podľa parametrov, ktorá im dodá asfalt a môžu pokračovať. Vodozádržný park. Riešime ukončenie, je to aj vlastne s tou ďalšou fázou Lipového námestia. Čakalo sa na počasie, aby sa doplnili, pretože vlastne základné stavebné veci sú hotové, vodozádržný park a jeho prvky vyžadujú spustenie spolu so závlahami a to sa deje v čase, kedy nehrozí zamrznutie. Už dnes závlahári spolu s technikom cez čerpadla sa venovali vnoreniu do šák na kontrolu zariadení. Druhá otázka, to bolo ešte, čo mal návrh pán Karaba ohľadom toho chodníka tuto, či by možno nestalo aj za to, lebo minimálne pred jedným barakom, a to viem, že tam je tá preliečina, je z toho dôvodu, že majú veselo umiestnené, majú to celé vysypané tam po ceste makaránom hrubým, ale na kraji cesty sú 3 letečka vyplnené, tým pádom hrumpár každýkrát zacúva tak, že jedným kolom na ten chodník, nemôže, ten chodník nemá taký podklad, že či proste takéto kvázi prekážky nenavrhnú týmto ľuďom potom odstrániť, lebo nemá zmysel to vyrovnať, že sa to hodí do mesiac znova Obecný majetok pás, tak ma neviem. Sú na obecnom majetku a je pravda, že majú ako mať k nemu prístup a úprimne ja si myslím, že to by bola oveľa dlhšia cesta, ako keby sme tam poslali údržbu a niekto vlastne vyrovnajú. A tretia vec, čo ma ešte napadla, keď sa riešila tá paketa, že vlastne čo sa dobudováva celá tá to zdravotné stredisko a všetko tam okolo, že či eventuálne tam rovno kvázi, ak si spomínal, tiadam to GLS-ko alebo tú poštu, lebo pošta by, myslím, že tiež viacerým ľuďom vyvolala, keby tu bol ten balíkovod, čo sa to volá, zo slovenskej pošty, že či niečo tam rovno takto ako dozvedu. Tak naše. Môžeme iniciovať, v tejto veci mám pozitívnu informáciu, že potom, ako sa nenašlo vhodné miesto pre bankomat Slovenskej sporiteľne v žiadnom obecnom objekte, je zmluva o budúcej zmluve uzavretá, že tam budeme mať prvý bankomat. Prvý bankomat budeme mať vlastne v danej nákupnej zóne. Taký, ktorý nebude chcieť to, čo penetrovať. No, je to pre nás prvý bankomat. Je to prvý komerčný bank. Prvý nekomerčný. Ale čo sa týka vlastne, ono v podstate môžeme to navrhnúť, ale nie je to súkromný pozemok, nie je to náš, takže... No, viem, ale povedať, či môže obec ako kvázi iniciovať. Áno, môžeme. Ešte teraz ma jedna vec napadla taká, vzhľadom na tú bezpečnosť, lebo tu sa krásne spravilo to parkovanie, úžasné, chválim. Len sa zrezali tie kríky a vieme, akí sú niektorí ľudia šoféri, ani kolbežku by som im nedal. Je to tam dosť vysoké, aby tam niekto nenadzúval, že či sa tam nedá niečo, lebo ako ja viem, tie kríky vyrastú, ale to chvíľku pekne. Ešte sa tam bude aj dosypať. Dobre, ďakujem. Bude to zarovnané tak, lebo už vidíme nejakých expertov, ktorí si odrali svoje spotky, ak sa vlastne tuto vychádza na hlavnú, tak tam sa môžeš pozrieť a tam sú vyslovene aj niektoré tie dolámané už. Takže už viem, že niekto dokonca aj nacúval do do tej rozvodnej skrine, takže šikovný. No. Ešte jednu vec, som si spomenul, že som do rozvodu skrinu, nemáte národné informácie ohľadom trafostanice, čo by riešila nás tam okolo Prašnej? Nie. Dôverou sa obrátim zase distribúciu. Máme štandardnú odpoveď, je to už v riešení. Ako 7 rok, odkedy vlastne je to už v riešení.
Myslím, že tento národnej ulici sa ďalší dvaja dozvedeli o tom, že prípojka nepatrí k ZSE a zaplatili si vytiahnutie a naloženie nového kábla. Lebo sa čaká na prípojku z ZSE, keď sa postaví tá stanica. Ostal tam jeden dom, ktorý to ešte neurobil. Ja už som to urobil, predpokladám. Všetko? Všetko. V 19:26 konštatujem, že uzatvárame rokovanie obecného zastupiteľstva. Všetkým ďakujem za účasť.